Minule sme videli, ako rýchle šípy v noci s baterkami vnikli do kostola a našli stránky z tleskačovho denníka. V tom ich vyrušili vonky. To tam je! Zhasnúť! Zhasnúť! Čo to bolo? Išlo to niekde z dola. Vonky vnikli do kostola. Niekto vošiel do našeho kostola. Chyťte otrelcov! Budeme behať rýchlo dole, kým nám nezatarasia cestu von. Čo si myslíš, že je dole? Kto iný než vontovia? Prezradili sme sa nejako. Asi tým svetlom. Len aby sme našli dvere, ktorými sme sem vošli. Tá tma by sa dala aj krájať. Kam sme sa to dostali? My tu sme predsa vôbec neboli. Kde sú dvere nad kostolnou podlahou? A kde je to okno, ktorým sme sem vnikli? To je jedno. Hlavne, že sme striasli vontov. Rýchle šípy šli opatrne. Ruky mali predpažené, aby do ničoho nenarazili. Mirka po pár krokoch do niečoho prudko narazí, pričom jej z ruky vypadne baterka. Dvere! A dajú sa otvoriť! Rýchlo! Rýchlo! Posvietim tam! Jarka, zhasni! Radšej zatvor tie dvere! Uf, to sa ti povie, sú ťažké! Pomôžte mi! Museli tu hniť 100 rokov. Zamkni ich! Rýchle šípy šli ešte chvíľu chodbou v úplnej tme, pokiaľ nenašli miesto, kde si mysleli, že ich nemôžu chytiť ani nájsť. Tu nás nenajdu, tu počkáme, kým odídu. Jarka, prečítaj zatiaľ, čo je napísané v tom liste. Rýchle šípy sa nahrnuli na Jarku. Sviete, tak sviete poriadne, Himbajs, aby mohla Jarka čítať. Ukáž, ako to vyzerá. Nebude to asi také jednoduché. Je to napísané ceruskou a dlhé roky na to padal prach. Niečo snáď ale prečítaš. Tu asi niečo je. Počkajte. 11. septembra. Zas taký deň ako včera. Od rána som stal pri lise. Ale myslel som na prácu vo svojej kôlni. Ide mi to dobre a... Ale predsa mám... strach. Bojím sa niečoho a sám neviem, či... Tak to teda zatiaľ preskočme. To snáď nejak prečítame doma, pri poriadnom svetle. Ukáž túto stránku, prečítam. 14. septembra. Teraz je skoro polnoc. Všetci si myslia, že už spím. Všade je tma, ale ja svietim vo svojej komore. A nikto to nevie. Nemôžem spať. Musím na to stále myslieť. Vrátil som sa do kôlne. Dnes pôjde všetko dobre. Viem to. Verím tomu. Nikto nemôže tušiť, ako to je, mu verím. Dnes večer sa mi stala čudná vec. Desí ma to. Bolo to... Čo to bolo? Tam sú! Za nimi! Skôr ako uniknú! Čo teraz? Prepäť rán do hlavy! Čo teraz? More, však chill! Za mnou! Niekam sa snáď tou chodbou dostaneme! A rozbehli sa najrychlejšie, ako sa po tme dá kam si dozadu do chodbičky. Tam sú nejaké dvere, poďme ich otvoriť! Pomôžte mi, ťažké sú! Tie dvere to dlho nevydržia. Sú už riadne staré. Ale aj keď ich zdržia len na chvíľu, bude to dobré. Kam ale teraz? Jarka, zasvieť! Jarka zasvietila baterkou na úzke schodisko. Tam je naša záchrana! Pozrite, koľko myši a krís. Tu by to bol raj pre štetináča. Pozrite, veď je tu niekoľko ciest. Zasviete tam. Tak teraz kde? Ktorou cestou sa vydáme? Bežme! Vyrazili dvere! Tam! Rýchlo! Tam! Mirka ukázala na nejakú dieru v stene a rýchle šípy v nej hneď zmizli. Čím ďalej pôjdeme, tým viac sme v bezpečí. Ak pôjdu za nami, máme aspoň dobrý náskok. Pozerajte! Tu niečo je! V tmavom svetle zbadali na stene nejaké rochy. Čo to je? Sme v hrobovej chodbe. Asi tu bol kedysi pri kostole kláštor. A tu pochovávali zosnulých mníchov. Bojím sa. Mŕtvych sa bať nemusíme. Kde sú vontovia? Nepočujem ich. Asi nás hľadajú v ostatných chodbách. Pôjdeme ďalej za každú cenu. Niekam sa predsa dostať musíme. Áno, moja hlava. Pozor, je tu nízko. Že nízko? Už sa ani po štyroch nezmestím. Budeme sa plaziť. To je koniec. Chodba je zahádzaná. Tak sa prehrabieme. Svetlo, zasviete mi sem. Všetci zasvietili na to miesto naraz. Vnikli sme asi do pivnice nejakého domu. K
Kto vie, akú ďalekú cestu sme od kostola takto pod zemou prešli. Počkajte tu, preskúmam to. Mirka tam vošla, na chvíľu sa stratila všetkým z dohľadu a o pár sekúnd sa vrátila. Rýchlo, všetci za mnou, ale hlavne opatrne. Sme v pivnici nejakého domu v stínadlách. Pivnica však ide priamo pod schody, nemá dvere. Rýchle šípy prebehli cez pivnicu, vybehli po schodoch do chodby domu, kde práve otváral dvere nejaký muž. Rýchlo prebehli okolo neho. Pomoc! Zlodeji! Chyťte ich! Rýchle šípy však už boli preč. Ocitli sa na ulici a stratili sa v tme a spleti uličiek. Pamätajte si, kde bežíme. Budeme to možno potrebovať. Ten objav tajnej chodby z kostola do obyčajného domu je úžasný. Zajtra ráno o 5:00 v klubovni.